Pokoj vám. Veľmi nezvyčajne, ale o to najstojčivejšie vám chcem povedať pokoj vám. Pokoj, ktorý dáva Ježiš. Nie tak, ako dáva svet, ale pokoj, ktorý dáva kráľ pokoja. Ktorý dáva pokoj aj v tých najrozbúrenejších vodách. Aj v tých najťažších chvíľach života. Pretože náš život nestojí na tom, kde sa nachádzame dnes. Ale kde raz prídeme. Ani náš život nestojí na tom, ako sa cítime dnes. Alebo kto sme dnes. Ale stojí na tom, kým raz, kvôli viere v Ježiša Krista, budeme. A preto to Kristove pokoj vám má hlboký zmysel pre celý náš život. Nie je to obyčajná fráza, aby sme sa ukľudnili. Nie je to obyčajná veta. Je to pozvanie do najdôležitejšej časti nášho bytia. Ku poznaniu Krista, ku poznaniu Jeho vôle, ku poznaniu toho, čo pre nás pripravil. V poslednom kázaní som hovoril o tom, že pred nami je deň, ktorý príde náhle. A slúbil som, že budem pokračovať, pretože nemal som čas povedať úplne o všetkom, čo som cítil, že povedať mám. Dnes budem v tom pokračovať. Ale než začnem, chcem vám niečo povedať o tom dni. Mnohí z nás ten deň náhlime. Lebo ten deň, ktorý príde náhle na celý svet a zachváti celý svet, to bude osobné zjavenie Ježiša Krista pre tých, ktorí ho osobne skrze svoju vieru čakajú. A ktorých si dnes ten jeho pokoj užívajú. Nie v zmysle nejakého, že vyžitia, ale v zmysle hlbokej pravdy o našom živote. Není nám jedno to, čo sa deje okolo nás, že svet je obrátený hore nohami, že je na každom kroku toľko bolesti, že tá radosť z mnohých priateľstiev v našom živote a z mnohých dobrotivostí, ktoré pochádzajú od Boha, nevyváži to, že v napnutí svojej duše alebo v napätí svojej duše náhlime Kristov príchod. Všade sa s tým zdieľame, že Kristov príchod milujeme. Lebo to milovanie Kristovho príchodu má nesmierne veľkú odmenu v podobe koruny slávy, ktorú dá Boh všetkým, ktorí milujú Kristov príchod. To, že nevieme dňa ani hodiny, kedy príde náš Pán, znamená, že máme byť na to pripravení každý deň. Určite to neznamená to, že v cirkvi máme považovať za kriminálnych zločincov, ľudí, ktorí hovoria, že Pánov príchod je blízko.
dobre viete, že takým znamením v cirkvi dnešných dní je to, že na večeru svadby baránka tá systémová cirkev, tá oficiálna, tá veľká, tá, ktorej predobraz v Biblii sa volá Laodicea, tak znamením v tej cirkvi je to, čo pán Ježiš aj povedal. Bol raz v jednom dave, okolo neho bolo mnoho ľudí a jeden človek vykrikol. Neudržal svoje nadšenie, keď počul pána Ježiša kázať. Vyšlo to z neho ako keby nekontrolovane. Vykrikol: blahoslavený človek, ktorý je chlieb v kráľovstve Božom. A pán Ježiš, keď to počul, len si tak predstavte tú situáciu. Veľký dáv, pán Ježiš niečo hovorí a do toho niekto vykríkne: blahoslavený je človek, ktorý je chlieb v kráľovstve Božom. A na to pán Ježiš prestane hovoriť. A je obrovské ticho všade. Otočí sa k tomu človeku, usmeje sa na ňo, možno. Všade je napätie, ticho. Čo na to pán Ježiš povie? Lebo však je to mega pravda. A pán Ježiš, keď sa rozhostilo ticho, na to zareagoval slovami, dvoma slovami. Povedal iba dve slovíčka. Ba pravda. V preklade do slovenského jazyka, ako tomu ja rozumiem, a možno aj moji priatelia, povedať na niečo, že ba pravda, to je ako keby ste povedali: no neviem, či je to pravda. Neviem, či máš až takú pravdu. A keď povedal tie dve slovíčka, tak začal rozprávať príbeh. Podobenstvo o kráľovskej večeri. A povedal: tomu je podobná cirkev posledných dní. Tomu bude podobné to, keď niekto bude premýšľať o tom, akí sú nesmierne blahoslavení, šťastní ľudia, ktorí sa tešia na nebo, ktorí jedného dňa budú jesť svoj chlieb v nebi a ktorí tam naveky budú bývať objatí Božou dobrotivosťou. Povedal: istý panovník urobil kráľovskú večeru pre svojho syna. Alebo ak chcete, kráľovskú svadobnú hostinu pre svojho syna. Lebo my vieme a veríme tomu, že Božia vôľa v budúcich dňoch pre nás je pozvánka na večeru svadby baránka. Preto zjavenie Jána 19. kapitola hovorí o tom: blahoslavený je ten, kto je pozvaný na večeru svadby baránka.
pán Ježiš začal hovoriť ten príbeh o kráľovskej večeri s tým, že pozval veľmi mnoho ľudí. Ale počúvajte to slovo teraz, to slovíčko, to slovné spojenie. Ale všetci tí pozvaní, všetci tí pozvaní, do jedného, nepovedal o žiadnej výnimke. Povedal, že všetci tí pozvaní, inými slovami, ktorej časti slova všetci tu na není rozumieť? Keď všetci, tak všetci, do jedného, sa začali jednomyselne vyhovárať. Jesť chlieb v nebi? Jesť chlieb vo večnosti? O pane, prepáč, ale na to mi nezvýšil, neostal čas. Kúpil som voly. Potrebujem zaorať. Potrebujem robiť na chlieb. Nie ten večný, ale ten dočasný. O pane, iní povedali, o pane, vieš, ja by som aj rád prišiel, ale založil som si rodinu. Práve som založil firmu, pane. Práve na to nemám čas. Teraz sa mi to nehodí. Viete si predstaviť to množstvo ľudí, ktoré je pozvané na kráľovskú večeru? Keď pán Ježiš povedal, že všetci, tak to je, že mega množstvo. A viete si predstaviť tú vyrovnávajúcu slovu všetci, tú vyrovnávajúcu jednomyselnosť? Všetci do jedného sa začali jednomyselne vyhovárať. Nespočítate tie príbehy, ani ich nevymyslíte. A pán spomenul iba tri veci, pre ktoré sa ľudia vyhovárajú, že nemajú čas myslieť na nebo. Spomenul pole, voly a rodinu. A sluhovia sa vrátili s neprebratými pozvánkami. Telegramy sa im vrátili späť s omluvenkami. S nami nepočítaj, kráľu, lebo my máme iné priority. Tomuto obrazu je dnes jednomyselne podobná systémová cirkev. Tá veľká, tá, ktorá má mená, tá, ktorá ovláda mnohých ľudí, ich názor, tá, ktorá tvorí v ich srdci verejnú mienku. Tá, ktorá za nich hovorí Bohu, o Kristovom príchode dnes nemáme čas počúvať ani kázať. Nie je to aktuálne. Preto pán Ježiš povedal, ba pravda. Lebo to až taká pravda nie je, že dnešní kresťania, ktorí žijú v tejto cirkvi oficiálnej, ktorú vidí svet na vlastné oči každý deň,
Preto on jej povedal Pán, že jednomyselne bude reagovať na jeho príchod pre cirkev. A neviem, jak vám, ale mňa to dosť prekvapilo. Po česky velice hodne ma to prekvapilo. Keď som napísal knihu Vychvátenie, alebo tú druhú Príchod syna človeka, tak som si myslel, že dostanem v cirkvi za ňu hopla. No, už si to nemyslím. Lebo to podobenstvo o kráľovskej večeri je mega pravda. Krutá, ale pravdivá. A keď sa tí sluhovia vrátili späť, tak povedali pánovi, pane, pozvaní neboli hodní. Neuvedomili si to, kto si, kto ich pozýva a kam ich pozýva. Pane, čo máme robiť? A tá druhá časť toho podobenstva o kráľovskej večeri je ešte viac prekvapujúcejšia ako tá prvá časť. Tá druhá polka, tu normálne ja ani neviem rozdýchať v tom dobrom slova zmysle. Lebo kráľ večere im povedal, viete čo, v čase večere môjho syna, tej najväčšej hostiny môjho syna, môj dom nebude zývať prázdnotou. Choďte teraz a pozvite každého, koho stretnete. Kulhavých, chromých, slepých, koho len stretnete, zahnaných, odmietaných, bezvýznamných, malomocných, všelijako poznamenaných, ktorých srdce rozdrúzgal svet na márne kúsky, tých všetkých pozvite. A oni, keď to počuli, rozutekali sa na všetky štyri svetové strany. A keď sa vrátili s tými kulhavými, hluchými, slepými, hlúpými, nemajúcimi žiadnu úctu, so zlou povesťou, tak povedali, pane, ešte stále je miesto. A vtedy im domáci pán povedal túto vetu. Vidíte, ja ani nečítam z písma, ja ho viem z pamäti. Lebo tento príbeh by mal každý kresťan, ktorý verí v Krista, by mal vedieť z pamäti o polnoci. O druhej v noci. Nad ránom. A mal by ho dostať až do svojej DNA. Lebo nie je dôležitejší príbeh v Biblii ako tento, čo sa týka pozvania, nášho pozvania na večeru svadby baránka. A keď počul pán, že ešte jeho dom stále nie je plný, plný, že ešte je miesto, tak povedal niečo, čo ja neviem vysvetliť. A ja si nad tým lámem hlavu s jedným svojim
výborným priateľom. On sa volá Pavel. A nevieme na to prísť. A toľko sme sa o tom narozmýšľali. Pán hovorí, tak choďte medzi ploty. No, medzi plotmi to je ľahké prísť na to, kto tam je. Medzi plotmi sú ľudia, ktorí neže nemajú dom, že sú bezdomovci, ale oni nevlastnia ani ten plot. Tu je plot na jednej strane a dom, a tu je plot na druhej strane a dom. A títo ľudia sú medzi plotmi, lebo nemajú svoj domov. Sú bezdomovci. Stratené existencie. Kým ešte mali na nájom, žili v nejakom nájme. Ale už sú medzi plotmi, lebo nájmy sú tak drahé. Tak oni ani nemajú na nájom. Nie, že nemajú na vlastný dom. Nemajú ani na nájom. A Boh povedal túto vetu. Tých, ktorí sú medzi plotmi, prinúťte ich vojsť na tú najväčšiu svadbu histórie ľudstva. Prinúťte ich vojsť. No, keď toto viete vysvetliť, tak zaslúžite Nobelovú cenu za vysvetlené tajomstvo. Lebo ja celkom rozumiem, keď niekto povie, že pozvite ich. Ale keď Boh povie anielom, svojim sluhom, vykonávateľom svojho slova, tak ako to popisujú žalmy, svetoslúžobníkom svojho slova, keď Boh prikáže, prinúťte tých bezdomovcov vojsť na svadbu môjho syna, tak ja hovorím, o Pane, wow, haleluja, ale ja to neviem vysvetliť, ja tomu len viem veriť. Verím tomu celým srdcom. Ale ja neviem jedného jediného človeka prinútiť vojsť na svadbu tvojho syna. Som šťastný, ak napravím svoje vlastné srdce a rozkážem mu, buď pripravené na Pánov príchod. Buď pripravené na to, že budeš oblečený do najkrajších šiat, do najslavnejšieho rucha, v akom nikdy predtým nebol oblečený žiadny človek pozemšťan. Buď pripravený na to, že Boh sa chystá teba obliecť do toho rucha. A pozýva ťa na svadbu svojho syna. Keď to intenzívne prežívam, čo vám teraz hovorím, strácam silu hovoriť. Až tak sa veľmi do toho nesmiem vkladať, lebo potom už nemám silu ani hovoriť. Táto pravda nás všetkých presahuje. Keby sme si plne uvedomovali, o čom to hovoríme, čomu to veríme, tak by sme nemohli ani hovoriť. Možno by sme pritom nemohli už ani dýchať.
Boli ľudia ako Izajáš, ktorí videli Božiu slávu. Videli serafinov, ktorí mali po šiestich krídlach. Dvoma zakrývali svoju tvár, dvoma zakrývali svoje nohy a dvoma lietali. Boli nad Božím trónom a neprestajne kričali jeden druhému: Svätý, svätý, svätý Hospodin zástupov, celá zem. Celá zem je plná jeho slávy. A do tej slávy písmo ukazuje, keď neprestane hľadeli do tej slávy, tak museli v jednej chvíli zakrývať svoju tvár. Každý z nás nech si domyslí, prečo. Na toľkú slávu, ktorú mali pred sebou, možno ani serafíny, najväčší zo všetkých anjelov, nemali toľko síl. A potom, keď vidíme ďalšie a ďalšie bytosti v nebi, životvory, ktorí sú neprestajne, non-stop pred Božou slávou a jeho trónom, ako neprestajne kričia to isté, čo videl Izajáš, tak to isté videl apoštol Ján, keď bol vo vyhnanstve na ostrove Patmos a keď mu Pán Ježiš ukázal budúcnosť ľudstva. Na okamih Pán Ježiš ukázal Jánovi nebo. Slávu pred Božím trónom. A Ján to popísal v 4. kapitole a 5. zjavenia Jána. A písal niečo ako Izajáš v 6. kapitole. Hovoril podobné veci Ján. Hovoril, že pred Božím trónom videl životvory a 24 starcov, 24 starcov, ktorí neprestajne, non-stop kričali: Svätý, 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 Pán Boh všemohúci, ktorý bol, ktorý je a ktorý prichádza. Hoden si zobrať všetku chválu, česť a moc a slávu a dobrorečenie, lebo ty si stvoril všetky veci a pre tvoju vôľu sú tieto veci a boli stvorené. A potom videl, ako tí 24 starci, tie koruny, ktoré dal Boh na ich hlavu, dávajú z svojich hlav dole. Padajú na svoju tvár pred trón Božím a svoje koruny hádžu pred jeho trón. A hovoria: nie nám, Hospodine, ale tebe, jedinému patrí všetká česť, sláva i moc a dobrorečenie až na veky. A potom Ján pokračoval v 5. kapitole a hovoril o tom, že videl baránka Božieho syna, ako ukrižovaného pred Božím trónom. A videl, ako celé nebo, všetky bytosti vesmíru, nielen na nebi, ale aj na zemi,
aj v zemi, aj pod zemom, aj v mori. Všetky bytosti sveta. Kričia na slávu Božieho Syna. A hovoria, hoden si Baránku Boží. Zobrať všetku chválu, česť, slávu a dobrorečenie. Lebo si bol zabitý. A vykúpil si nás, nášmu Bohu, zo všetkých národov, jazykov, čeladi zeme, pokolení, zo všetkých vetví ľudí a učinil si nás kráľmi a kňazmi a budeme s tebou kráľovať na zemi. Nie je to zvláštne, že v nebi kričia na Božiu slávu a na Baránkovú slávu a hovoria o tom, že ešte prídeme na zem s Pánom Ježišom a budeme s ním kráľovať. Ja som dnes unesený tým pozvaním, ktorý sa naplní v dni, ktorý príde náhle. A preto o ňom tak podrobne hovorím, pretože viera v našom srdci, viera v ten deň, viera v Kristove zasľúbenie, v to očakávanie, čo príde, nie v to, čo je za nami, alebo to, čo je dnes, to nie je až tak dôležité, ale to, čo je pred nami. Niečo vám prečítam z knihy Príchod Syna človeka, zo 48. strany. Je to o viere. Lebo vôbec nie je jedno, čomu veríme. Dnes tento svet vyzerá tak, že je obrátený hore nohami. O tom nakoniec písal už Izajáš, 24. kapitola, 1. verš. Hľa, Hospodin vyprázdni zem a spustoší ju. Sprevráti jej tvár a rozptýli jej obyvateľov. Obráti hore nohami celý svet. A bude takže kňaz bude ako človek z ľudu. Pán bude ako jeho sluha. Pani bude ako jej slúžka. Predávajúci bude ako ten, kto kupuje. A ten, kto si požičiava, bude ako ten, kto vypožičiava. Veriteľ bude ako dlžník. Zem bude dôkladne vyprázdnená a bude dôkladne spustošená. Vyplienená. A teraz Izajáš hovorí dôvod. Lebo Hospodin povedal to slovo. Preto nie je jedno, čomu veríme. Pretože pred nami je svet, ktorý je obrátený a bude obrátený hore nohami.
A vidíme to aj v cirkvi, že mnoho ľudí, ktorí majú to privilegium kázať Božie slovo a že ich niekto počúva, Božie slovo prevrácajú hore nohami. Lebo majú toho istého ducha, ako má tento svet. Viera je dôležitá, ale iba na to, aby sme verili Kristovým slovám, nie svojej fantázii. Viera je naša identifikácia. Identita nášho najhlbšieho ja. Je to duchovný preukaz našej totožnosti. Ukazuje nielen to, kto sme dnes, ale ukazuje aj na to, čím budeme o tisíce rokov. Nie že zajtra. O tisíce rokov. Viera v Ježiša Krista prezrádza, kam nás dovede cesta, po ktorej kráčame. Človek bez viery v Božie slovo chrádne a zomiera. Ale človek bez viery, vôbec bez viery, neexistuje. Každý je na svoju cestu životom vystrojený od Boha darom viery. Je to schopnosť spoliehať sa na veci, ktoré sme ešte nevideli, len o nich počuli. Niečo také dokáže iba viera. Keď privoláte výťah, ktorý je na 10. poschodí a on príde na prízemie, kde ste vy. Musíte mať vieru, že tí konštruktori a výrobcovia toho výťahu vyrobili bezpečný výťah. Nastúpite do výťahu, stlačíte treba z 5. poschodie a pohodlne veríte tým konštruktorom. Takto, aniž by sme si to uvedomili, veríme stovkám vecí každý deň. Lebo človek má od Boha schopnosť viery. Byť presvedčený o niečom, čo nevidel, ale verí tomu. Niečo také dokáže iba viera v našom vnútri. Ak ju však spojíme s Kristom, so slovom Biblie, dovedie nás do večného života. Lebo viera nás stotožňuje s našim cieľom. Stotožňuje nás s tým, nielen čomu veríme, ale i s tým, komu to veríme. Buď dáme za pravdu Bohu a pridávame sa k nemu, k jeho vôli a počúvame ho, rešpektujeme ho, veríme mu, spoliehame na ňo a dúfame v neho, alebo mu odporujeme a od neho sa vzdialujeme. O jeho vôli nechceme ani počuť. Pane, večera svadby v nebi? Sorry, ako na to nemám čas. Moja viera patrí poliam, volom, rodine.
Ak svoju vieru spojíme s tým, že Boh nie je dôležitý. Táto viera nás dovedie do večného zahynutia. Lebo viera je presvedčenie o veciach, ktoré ešte nevidíme, ale chceme, aby boli presne tak, aby boli presne tak, ako sme o nich presvedčení. Preto dnes celý svet neverí faktom, ale verí tomu, čomu chce veriť. Židom 11. kapitola 1. verš. Viera je podstatou toho, na čo sa človek nadeje. Presvedčením o veciach, ktoré sa nevidia. Preto nám Boh slávu svojho trónu skryl clonou, o ktorej píše Job a hovorí, že jedného dňa Boh túto clonu odstráni. A vtedy každý uvidí tú slávu, do ktorej však budú môcť vojsť iba tí, ktorí dovolili Bohu, aby umyl ich srdce krvou svojho syna, ktorú prelial na kríži Golgoty v Jeruzaleme. Tam sa s jeho synom vrátime po vychvátení. O nejaký čas po večeri svadby baránka, aby sme s Kristom kráľovali nad týmto svetom 1000 rokov. Tak, ako to sľúbovali všetci židovskí proroci. Od Mojžiša až po Malachiáš. Takže to, že nevieme dňa ani hodiny, kedy príde Pán, znamená to, že máme byť na jeho príchod, na jeho vychvátenie, pripravení každú hodinu a každý deň. Neznamená to, že ľudí, ktorí náhlia Kristov príchod, máme z cirkvi vydediť. Máme ich považovať za nebezpečných. Keď Pán Ježiš hovoril o tom, že nikto nevie deň ani hodinu jeho príchodu, nepovedal to preto, aby sme sa posmievali kresťanov, ktorí jeho príchod náhlia a milujú. Ale práve preto, aby toto nevediace deň ani hodinu jeho príchodu sme ho očakávali každú hodinu a každý deň. Je to také ľahké. Je to také ľahké. Prvým Tesalonickým, 1. kapitola, 10. verš nám Pavel zanechal brilantný výrok. Očakávame jeho syna z nebies, ktorého vzkriesil z mŕtvych Ježiša, ktorý nás vychvácuje od prichádzajúceho hnevu Boha. A Kološanom 3. kapitola 1. verš hovorí apoštol Pavel, že náš občiansky preukaz,
to, čo tam máme napísané v našom nebeskom občianskom preukaze, je to, že naše občianstvo je v nebi, v nebesiach, odkiaľ i svojho spasiteľa očakávame. Pána Ježiša Krista, ktorý premení telo nášho poníženia, aby bolo podobné telu jeho slávy, aby bolo podobné telu jeho slávy. A Korinťanom, v prvom liste Korinťanom, 15. kapitole, 52. verši, Pavel učí, že hľa, tajomstvo vám hovorím, všetci nezosneme. Všetci nezomrieme. Ale všetci budeme premenení. Naraz, v okamihu. Pri zatrúbení poslednej trúby. Lebo zatrúbi a mŕtvi vstanú neporušiteľní. A my budeme premenení. Lebo toto porušiteľné musí obliecť neporušiteľnosť. A toto smrteľné obliecť nesmrteľnosť. A keď toto porušiteľné oblečie neporušiteľnosť, vtedy sa naplní slovo, ktoré je napísané: smrť je pohltená vo víťazstvo. Idem teraz k záveru, lebo vidím, že trošku som išiel nebeskejším smerom a v pláne som mal trošku pozemskejší cieľ. Tak na záver vysvetlím jednu vec, ktorú je hodno pri dni, ktorý príde náhle, vysvetliť. Prečo ten deň, ktorý príde náhle, spájam s tým, že to bude vychvátenie? Prečo to nespájam s nejakou nukleárnou vojnou? Veď teraz, keď sa dívame okolo seba na aktuálne dianie vo svete, tak máme 4 zarobené konflikty na 4 nukleárne svetové vojny. Ten prvý konflikt je Izrael-Irán. Izrael versus islamský svet. Buďte si na 100% istí, že ako náhle Izrael zistí, že na ňo poletí toľko rakiet, nakoľko oni už nebudú mať obranu, nastavenie svojej obrany, tak Izrael preventívne zrovna islamský svet so svojimi jadrovými bombami. To si môžete byť na 100% istý. Pri Jomkipurskej vojne Izrael slúbil, že už nikdy viac neurobi takú chybu, aby preventívne, keď pôjde o život Izraela, nezničil svojich nepriateľov. A pozor, proroctvá Biblie mu dávajú za pravdu. Ten druhý konflikt je Severná Korea, Južná Korea. Arzenál Severnej Korei. Neviem, či o tom viete. Neviem, či ste o tom čítali, počuli. Ja to mám veľmi, veľmi, veľmi naštudované. Rodina Kim Ir-senových
ded, otec a syn. To sú najväčší prenasledovania, prenasledovatelia kresťanov na tomto svete. V Severnej Kórei, keď veríte v Krista, nezabijú vás. Celú vašu rodinu, všetkých vašich susedov, vašich blízkych, nielen najbližších, ale bratrancov, sesternice, detkov, babičky, vnukov, pravnukov, zatvoria na, do najbrutálnejších koncentrákov, kde celý váš život bude prebiehať v kopkách, ohlade, zime, šikanovaní, ponižovaní, o akom sa ľuďom v normálnom svete ani nesníva. Táto satanová pýcha Kim Ir-senov bude jedného dňa zlomená. Ale dnes má táto rodina Kim Ir-senov vydierateľný jadrový potenciál nad Amerikou a nad Južnou Koreou. Keď jedného dňa ktokoľvek na týchto stranách stráti nervy, Severná Korea prestane existovať za cenu nukleárnej katastrofy, ktorú si odniesie celý svet. A ďalší veľký konflikt je vo veľkých priateľoch Severnej Korei, a to je Rusko. Vojna Ruska proti Ukrajine. Každý túto vojnu považuje za vojnu medzi Ruskom a Amerikou. Je úplne jedno, za čo túto vojnu považujeme. To je úplne jedno. Táto vojna má potenciál totálnej jadrovej katastrofy sveta. Stačí, aby na akejkoľvek strane niekomu došli nervy, sila. A ten štvrtý konflikt, lebo máme tu na Izrael, islamský svet, Južná Korea, Severná Korea, Rusko, Ukrajina. A čo je ten štvrtý konflikt? Z tých štyroch sa zdá ako najnevinnejší. Ale pozor, keď sa rozhorí, jadrovú katastrofu sveta už nikto nezastaví. A to je Čína, Tajván. Prečo je Tajván taký dôležitý? Kvôli tomu, že na výrobných procesoch vo firmách, v tajvanských firmách, sú skryté tajomstvá výroby najmodernejších zbraní, technológií, aut na čípovej technológii, ktorú vlastní sotva 20 miliónový národ na Tajvane. Preto je taký záujem amerického sveta a čínskeho sveta o Tajván. Američania sa zaviazali, že v prípade čínskej invázie na Tajván,
To bude ako keby Čína napadla Ameriku. Každý z tých štyroch konfliktov má tendenciu rozhorieť sa v jadrovú katastrofu sveta. Kedykoľvek to môže nastať. Avšak, prečo to spomínam? Nech by sa akokoľvek rozhoreli tie konflikty, tak stále budú na svete oblasti a ľudia, ktorých sa to nemusí dotknúť, ktorí tým nebudú zasiahnutí. Napríklad takí ľudia na Aliaške, alebo v Čile, alebo dajme tomu v Argentíne, v Mexico City, alebo v Stredoafrickej republike, alebo dajme tomu Juhoafrická republika, Madagaskar. Oni to až tak nemusia hneď pocítiť nukleárne. Ale čo povedal Pán Ježiš o tom dni? Ten deň, keď príde náhle, príde ako pasa na všetkých ľudí, ktorí bývajú na tvári celej zeme. A Pán Ježiš to povedal nie iba raz, ale osobne to povedal dvakrát. A ja to vidím až trikrát v písme, lebo hovorí to Boh aj cez proroka Izajáša. A náhle by prišiel na vás ten deň, lebo príde ako pasa na všetkých, ktorí bývajú na tvári celej zeme. Na všetkých, na celej zemi. Akej časti slova všetci, všetkých, a akej časti slova celý, celá zem? Tu nie je možné rozumieť. Takže jediná udalosť, ktorá má tendenciu, schopnosť, moc a dokáže to, není nukleárna vojna. Není to, čoho sa ľudia tak náramne boja. Ale je vychvátenie. Tá udalosť, ktorá zatrasie nielen celou zemou, ale aj celým nebom, je vychvátenie. Tá vec, ktorá príde na svet ako pasca na všetkých, z ktorej už nebude úniku, je vychvátenie. Je to únik, evakuácia pred tým, kedy už nastane situácia, z ktorej nebude úniku, lebo čas na únik vypršal. Niet ho, pominul. Odpočítavanie skončilo. Tí, ktorí boli na štarte, odcestovali domov. Lebo tomu verili celým srdcom. Verili tomu celým srdcom. A ich viera sa dočkala. Ich viera je práve odmenená. Ich viera práve odcestovala do svojho cieľa. Ich viera sa dotkla slávy Božieho trónu. Maranata. Chcem povedať ešte záverom
Na to som minule zabudol, ale chcem to teraz povedať. Chcem na záver povedať, že veľmi si vážim a zo srdca ďakujem všetkým, ktorí ma podopierate. Ďakujem vám za vašu lásku, podporu, za vašu účasť na tejto službe, za vašu revnivosť, za vašu ochotu, za vaše darcovstvo, za, a teším sa z toho, že tak, ako to povedal, teraz neviem presne, ktorý prorok, ale ja verím, že našou vzájomnou odmenou bude náš Boh. On bude našou odmenou, lebo za to, že mu veríme, to má svoju hlbokú odmenu. Maranata. Maranata.